Na leteckém dnu aeroklubu Plasy nad ní ve vzduchu jsme se potkali s velmi zajímavou akcí, kde lidi si můžou vyzkoušet roli zloděje. Jak moc to lidi baví? Áno, je to zaujímavá akcia, lebo máme tu dvere, umelo vyrobené dvere, ktoré majú 9 samostatných zámkov a 9 samostatných kľúčov. Tá pointa je v tom, že my sme boli v minulosti naučení, že potrebujeme mať hlavný zámok na našich dverách, ale kvôli bezpečnosti je dobré, aby sme mali ešte nejaký jeden prídavný zámok. A úplne najlepšie je, keď ešte tretí nejakú také závory sme mali, v strede sa to zamykalo. Vlastne keď sme prichádzali domov, tak sme najprv jedným kľúčom jedno odomkli, druhým kľúčom druhé, tretím kľúčom tretie a v pohode sme mohli vojsť dovnútra do bytu. A tam já si ještě pamatuju, že jsem vždycky udělal tu chybu, že jsem si nejdřív odemkl ten hlavní, pak jsem odemkl ten bezpečnostní a pak jsem si vzpomněl, že vlastně znova musím s klíčem do toho hlavního. To je teda dosť hrozný. Tak. A dokonca paradox je to, že dokonca niektoré poisťovny stále vyžadujú druhý prídavný zámok, aby poistili byt, čo nemá absolútny zmysel. A tu práve sa ukazuje, že aj keby sme mali 9 zámkov, keď tých 9 zámkov nám drží iba v papierových dverách, tak to netvorí žiadnu bezpečnosť. Počkejte, papírové dveře asi nemýváme. Já vím, že některé takový ty starší typy dveří nejsou úplně super pevný a nejsou z papíru, ne? Dovnútra, keby ste sa pozreli, môže tam byť papier. Zvonku ani tieto dvere nevyzerajú ako papierové, ale je to tenký papier, jeden povrch, druhý povrch, vo vnútri je vzduch a len papierová výplň. Aha. Čiže áno, my to zvonku nevidíme. Panelákové dveře? Panelákové bežné dvere, ktoré ešte stále teraz veľa ľudí aj tu v Plzni používa. To znamená, že pokud mám těch spoustu zámků, i když je tam třeba ta závora, ale drží to v tom papíru, tak někdo přijde, drcne a je vevnitř? Áno, presne. Ten papier, po obvode tých dverí tenký drevený rámik, všetky tie zámky, to drevo povolí, sa vyštiepí, papier povolí a zlodej je vo vnútri. Aha. Čiže tu si takouto formou vlastne súťaže sa ľudia vzdelávajú, pretože meriame čas. Dostane každý človek, ktorý tu stojí, dostane 9 rôznych iných kľúčov a 9 zámkov na tých dverách je zamknutých a meriame čas, koľko mu to trvá, tak ako vy ste vravel, že najprv ste si vrchný odomkol, teda najprv spodný, potom vrchný a pak potom spátky, jasne. Čiže takouto formou vlastne ukazujeme ľuďom, že pridávať ďalšie drahé, aj keď kvalitné zámky do bežných, obyčajných dverí nemá zmysel. No a pokud chci se cítit bezpečně a pokud třeba chci vyhovět pojišťovně, jak to mám udělat, abych opravdu měl dobrý pocit za svými domovními dveřmi? Musíte mať pevné dverné krídlo, čiže certifikované bezpečnostné oceľové dvere, železo vo vnútri, nie papier. Železo, ani drevený rám, musia tam byť oceľové rámy vo vnútri. A vtedy, keď sa tam dá kvalitný zámok, tak s jedným kľúčom a z jedného miesta môžete na jedno otočenie uzamknúť v tých 9 bodoch naraz. Počkejte, 9 je opravdu hodně. To jsou kde všude. Opravdu, presne tak. 3-krát pri hlavnom zámku, nad zámkom, pod zámkom, smerom hore, dole, na pantovej strane, jedným kľúčom na jedno otočenie uzamknete rovnako v 9 miestach, rôznych miestach, ale rozdiel je v tom, že ten zámok drží v pevných, železných, oceľových dverách. Vtedy to má zmysel. To znamená, musím nutně vyměnit i tu zárubeň, protože všechny ty díry tam nemám a asi kdyby se tam dovrtávali, tak by to nedávalo smysl. Určite áno, ale vymeniť zárubeň, ktorá je v starých 20-30 ročných bytoch, absolútne nie je problém. Veľakrát je to iba šrobovaná zárubeň, v cihlových stenách to rovnako nedrží, to je veľmi jednoduché, ale tú druhú pevnú bezpečnostnú zárubeň, tu treba ukotviť oceľovými kotvami, privariť. A až do takejto zárubne sa dajú osadiť takéto dvere bezpečnostné, ktoré z jedného miesta uzamknete v 9 miestach naraz. Když lidi přijdou na takovéhle akci, kam se jdou hlavně bavit a teď vidí ty možnosti a vidí možná to, že nenechali doma úplně bezpečně zavřeno a zamčeno, zaráží je to a chtějí to zkoušet? My si myslíme, väčšinou, keď odchádzame z domu, zamkol som alebo nezamkol som. Idem pre istotu, skontrolujem, či som zamkol.
Ale v konečnom dôsledku, keď ja zamknem obyčajné dvere, tak je jedno pre toho zlodeja, či som zamkol alebo nezamkol. Aha. Pořád přemýšlím o tom, když mám 9 klíčů a 9 zámků, pokaždý, když hledám klíč, vždycky je to ten poslední, takže když hledám mezi těma 9, vždycky je to ten 9. Ano, tak jak dlouho to tak lidem v průběhu dne trvá, než se dostanou dovnitř do těch dveří, nebo ztratí trpělivost a už 6. to zahodí? Viete, čo je zaujímavé, že najrýchlejšie bývajú ženy. Aha, mají v tom systém. Pravdepodobne v tom majú systém, lebo systémy môžete mať dva. Dostanete 9 kľúčov, buď chytíte jeden kľúč a skúšate ich dávať do 9 zámkov. Niekde musí pasovať. To je jeden spôsob. Druhý spôsob je, že beriete postupne kľúče a skúšate do jedného zámku. Hej? Když už jsme na takovéhle akci, kam, jak jste říkal, vyrazí celé rodiny, to znamená, že ten jejich dům nebo byt je v tuhle chvíli opuštěný. Co jim radíte, když se třeba seznámí s tím, že ty jejich dveře nejsou úplně nejbezpečnější? No, či chcú byť v kľude, keď opustia svoj byt, či chcú byť v kľude, alebo či chcú byť v strese a nebyť si istý, čo sa doma deje. Ja som za to, keď si vyjdem na takúto akciu, aby som bol v kľude, aby som nerozmýšľal, čo sa doma deje a zamknúť kvalitné bezpečnostné dvere, kľud si dať do vačku a môžem sa tu zabávať, môžem si udierať do dverí, môžem odomykať. Pokiaľ niekto chce byť zaťažený takýmto niečím, rozmýšľať, čo sa mi doma deje, už tak nemusí investovať do dverí, ale nemôže mať istotu, že keď sa vráti naspäť domov, že ten byt nájde v poriadku, nevykradnutý.